Ahojte, ako vidíte, mám trochu obmedzené možnosti rozprávania. Vďaka tejto kazajke tvárovej, ktorú voláme celulózová maska. Ale chcem vám ukázať, ako si masírujem tvár počas toho, práve ako mám nanesenú takúto masku môjim prístrojčekom na tvár Foreo Luna. Možno niektorí z vás majú, možno nie. Existujú rôzne verzie, malé, veľké, stredné, pre mužov, pre ženy, hociaké farby na rôzne typy pleti. A teraz nebudeme používať túto časť s takýmito výčňelkami na čistenie, ale túto jemne takú s takými vystúpenými pásikmi na masírovanie. Vlastne tento prístroj vydáva také sonické vibrácie a ukážem vám teda, ako si ním masírujem pleť. Takže poďme na to, bude to trošku hučať, bzučať, ale dúfam, že ma teda bude počuť. Toto je prvý mód na čistenie. Ten vypnem. Teraz zapnem ten masírovací, ten mám taký intenzívnejší. Priložím si ho najprv do stredu pod oko. Jemne pritlačím, aby som cítila, že sa tie vibrácie prenášajú. Je to v podstate niečo ako posilňovňa pre váš face. A uvoľňuje to zároveň mimické svaly. A vždy to vlastne po nejakých 8 sekundách na chvíľočku prestane. A vtedy je vlastne, to je signál, že sa máte, aj to tak blikne, ste videli asi. To je signál, že sa môžete presunúť na nejakú inú zónu. Čiže najprv si urobím takéto bodové a teraz sa presuniem tuto na glabelu, to znamená, že miesto, kde vznikajú vrásky hnevu. Mimochodom, táto maska je proti pigmentovým škvrnám a je hydratačná a je napustená takou emúziou, veľmi príjemnou a je tam dosť veľa, takže sa mi páči. Teraz opäť uvoľňujem mimické svaly na čele, tým, že chodím tak hore-dole tou lunou. Opäť toto bude taký lymfodrenážny pohyb, veľmi dobrý, keď máte opuchy nejaké pod očami. Čiže zasa od vnútorného kútika oka k spánkom. Teraz takto popodlicné kosti k spánkom. Tiež vlastne taká drenážna záležitosť. A možno vidieť, ako sa mi tu naberá to sérum troška. Môžem takto v osánke, toto je vlastne vyslovene taký liftingový pohyb. Čiže, a toto vlastne, aj keď nemáte prístroj, môžete to robiť teda rukami, prstami a niečo sa dá teda aj cez masku. Nad perou. To tak príjemne vrní, že to cítim až na zuboch. A ešte si dám tuto v sánke máme vždy veľmi veľa napätia. Sa nám tam koncentruje a je po všetkom. Skončil sa nám vlastne teda ten cyklus, ale znova teda aj pre tých, ktorí nemáte napríklad nejaký taký prístrojček, zase nie je to výzva na to, aby ste si ho kupovali. Ak nechcete do niečoho takého investovať, alebo nie ste úplne, že kozmetickí maniaci ako ja, tak samozrejme môžete si robiť takéto bodové masáže, hej, to znamená, že takáto jemná kompresia, aké bodky mi tam vznikajú, tak takáto kompresia jemná vlastne tiež funguje na opuchy nejaké okolo očí
a takisto s tým dokážete priniesť ako dosť veľkú úľavu. Takže toľko na dnes, iba taká kratučká masáž. Ja si idem ešte trošku vyvaliť pupok a pooddychovať. Ahojte!